rozprávkovej ríše. Vážený tribunál, priviedli sme vám obvinenú. Obvinenú z čoho, že ste ju sem doliedli v putách? Táto víla Amalka, bola obvinená z čiernej mágie. Čiernej mágie? Veľmi veľké obvinenie. Aké na to máš dôkazy? Veľa ľudí našej rozprávkovej ríše, veľa našich bytostí ju videlo vykonávať rôzne činy. Tento tribunál bol zvolaný hlavne kvôli vám, rozprávkovej bytosti. Ak máte obvinenia, sem s nimi. Videla som to zbierať byliny a čarovalo si lekvár. To bolo čiernu mágiu. Videl som ťa komunikovať s čiernymi silami. To som určite nebola ja. Menila si sa na netopírala a cucala si zvieratá krv. Ty klameš, poznáš ma, klameš. Počul som ju rozprávať, zaklinám ma. Klamete všetci. Videl som ťa zbierať Nie je žaby. to pravda, som nevinná, som nevinná. A začarovala si mi všetkých trpaslíkov. Haha, niečo by som... To som nebola ja, však viete. Ukradla si všetký bílý prach. Není to tak? Nechajte ma. Videla som ťa čarovať s kuracími koštičkami. Klamete. Počuli sme obvinenia 10 rozprávkových bytostí. Jednoslovná odpoveď. Áno alebo nie. Vinná, nevinná. Bude tu ticho. V rozprávkovej ríši platia pravidlá. Vy si spomente na to, kým ste, že vo vašich rozprávkach vyhráva vždy dobro. Verte v lásku, pokoru a očistenie. Ale za použitie najväčšej, najhoršej a najtemnejšej čiernej mágie je u nás jeden jediný trest. Váš rozsudok, ktorý vyrieknete 3-krát, rozhodne o jej živote alebo smrti. No nezabúdajte na to, že v rozprávkach sa verí na šťastné konce. Aký bude rozsudok? Upáliť! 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 Odsúdili ste ma neprávo. Zomieram pre tvrdosť vašich srdc. Jedného z vás? Netušíte, čo ste týmto skutkom spôsobili? Vy, ktorí veríte v dobré konce, lásku a šťastie. Ste hlupáci. Práve týmto činom ste mi dali silu a prebudili ste ma, mňa, najväčšie možné zlo rozprávkovej ríše. Práve
práve tým, že ste súdili jedného z vás, samé klamstvá. No práve týmto ste otvorili bránu zlu do rozprávkovej ríše. Vy všetci môžete týmto skutkom za to, že vaše zrkadlo, brána do ríše rozprávok, bude zničené! A vy ostanete uväznení v telách ľudí, v ich svete, pretože ste takí istí ako oni. Sudcovia na miestach, kde vám súd neprináleží. Ďakujem vám za to, že ste otvorili bránu a moje slovo môže vkročiť do vašej ríše. A v rozprávkovej ríši ostalo ticho. Všetkých 10 bytostí sedí, hľadí, sú zúfalí a uvedomujú si, že padla kliatba, ktorá ich všetkých preniesla z rozprávkového sveta do sveta ľudí. Cítia sa v ňom strátení a ich rozprávka už nikdy nebude mať šťastný koniec. Prvá do rozprávkovej ríše, z rozprávkovej ríše do sveta ľudí vchádza Som Rapunzel, z rodu Zlatovlások. Moja rozprávka mala mať šťastný koniec, ale nemala. Taková smůla. Netreba. Som Merlin z rodu čarodejníkov. Moja rozprávka mala mať šťastný koniec, ale bola prekliatá. Som červená čiapočka. Som z rodu Vlkodlakov. Mám svojho priateľa. Je to Satyr. A my neveríme na šťastné príbehy. Som Pepek, pirát a chcel by som, aby moja rozprávka mala šťastný koniec. Som Snehulienka a moja rozprávková bytosť nemala dobrý koniec. Aj keby som chcela, tak sa tak nestalo. Som Peter Pán, z rodu a chcem, aby moja rozprávka mala dobrý koniec. A čo nevietáš? Ty tam by to naukade Som Ariel, z rodu Morských víl. Moja rozprávka mala mať šťastný koniec, ale bohužiaľ sa tak nestalo. Ariel je pekná. Nie, to ani Som Aladín
z rodu zlodejov. A najšikovnejší zlodej Cigáni! rozprávkovej ríše. Ale šťastný koniec som si nevedel ukradnúť a moja rozprávka nemá šťastný koniec. Skúbi sa nie. Som Drakula. Z rodu upírov. Ty čo sa cítiš? Moja rozprávka skončila s ním. Kedy Drakula skončí radosť? Ja som Drakula. Predstavilo sa vám 9 rozprávkových bytostí. Každá jedna z nich je strátená v svete ľudí. A práve v tom svete ľudí je už 6 rokov mnoho tých, ktorí nám pomáhajú vyčarovať rozprávkové prázdniny pre deti z detských domovov. Ďakujeme za 15 čarovných dní leta 2016. Všetkým tým, ktorí dali seba, svoj čas, prispeli finančne, formou zbierok či produktmi svojich spoločností. A za to vám patrí jedno veľké... Ďakujem!